Zdravím všetkých priaznivcov stolových hier. Vítajte opäť na portáli Stolovky.sk a vítajte v Akadémii spoločenských hier. Som veľmi rád, že vám dnes môžem predstaviť hru, ktorá vznikla u našich susedov v Čechách. Volá sa Legendy Země Eutie. Je to naozaj nádherne ilustrovaná hra. Tá krabica je veľmi, veľmi ťažká. Je tam spústa materiálu. Pozrime sa, ako vyzerá predok, boky. Tu si môžeme predstaviť dizajnerský alebo tvorivý tím. Takže autorom je Tadeáš Spousta a jeho spolutvorcovia sú Markéta Bláhová, Michal Vilím, Petr Štych a to je na teraz všetko. Naozaj je to parta nadšencov, ktorí sa pustili do tejto hry. Hra je inšpirovaná počítačovou hrou Heroes of Might and Magic, možno si spomínate na túto hru. Je určená pre hráčov starších ako 14 rokov, pre 2 až 4 hráčov a mala by zabrať okolo 45 až 90 minút na jedného hráča, takže naozaj veľký rozptyl. Je tam možné hrať niekoľko príbehov, tzv. Milníkov. Poďme sa teda pozrieť, čo sa skrýva v krabici. Takže nájdeme tu klasické pravidlá. Tie sú formátu A4 klasického. Majú 28 strán spolu s ilustráciami. Predstavenie komponentov hry, samotná príprava a tak ďalej. Myslím si, že je toho dosť, no zároveň sa ukazuje, že by to mohlo stačiť a byť prehľadné. Na konci máte prehľad kariet rôznych schopností, ktoré sa vaši hrdinovia môžu naučiť a schopnosti monštier, zvitkov. Okrem toho sú v tejto hre, alebo súčasťou tejto hry aj dve minihry, tie vám ešte ukážem. Náhradné sáčky, to je samozrejme veľmi dôležité. Okrem toho sa tu nachádzajú aj stojančeky z plastu tvrdého na vaše postavičky. Naozaj toho kartónu je tu veľmi veľa a pozrieme sa na niektoré komponenty bližšie. Konkrétne tieto sú určité, je to určité vybavenie, takzvané obyčajné, hnedé, ktoré si môžete počas putovania mapou, ktoré môžete počas putovania mapou nájsť a teda kúpiť si ho, vyzbrojiť sa ním. Táto hra je RPG fantasy, to som zabudol na začiatku povedať. To znamená, že putujete so svojím hrdinom po mape a zbierate rôzne, môžete ťažiť, môžete bojovať s rôznymi monštrami. V tejto hre sa nachádzajú aj elementálovia, sú to elementál ohňa, zeme a vody. Ďalej samozrejme sú v hre peniaze, tie sú označené takto. To vybavenie som ukazoval. Ďalej tu máte vlastne miniatúru vašej postavy. Tá vyzerá takto. Tu si zasuniete do toho plastového stojančeka a draci. Môžete si všímať, ako vyzerá grafické prevedenie tejto hry. Je trochu iné, na čo sme možno zvyknutí z tých v úvodzovkách veľkých zahraničných hier. Ale príjemný. A tak tu máme nejakú prvú nehodu. Bol tu rozdieravený sáček pri už z výroby, takže toto nahradím. Trochu nepríjemné karty. Sú trochu menšieho formátu, ale pomerne kvalitné. Toto sú schopnosti monštier, strieborné, potom schopnosti monštier zlaté, čiže tie vyššie. Ďalej, ak hráte obťažnejšiu verziu hry, tak sú tu rôzne úlohy, ktoré sa môžete snažiť plniť. Ja vám ešte samozrejme tie karty ukážem spredu, takže takto vyzerajú karty monštier. Rovnako tak tie ďalšie.
a tu už sú samotné monštra, na ktoré môžete natrafiť. Hra funguje vlastne tak, že pokiaľ na mape natrafíte na monštrum, tak vlastne nadvládu nad týmto monštrom preberá hráč po vašej pravici a hádže sa kockami, prípadne sa používajú rôzne bonusové karty. Tuna, ak hráte túto verziu s pohárom, tak hráte vlastne nadstavbu verziu alebo tú ťažšiu verziu hry, tak vtedy uvidíte takýto symbol pohára, ešte si ho ukážeme. A potom sú tu tieto zlaté rukavice, ktoré označujú už silnejšie schopnosti. Takže napríklad magické ovládnutie, sú tu schopnosti, ktoré sa používajú pred hodom kockami, schopnosti, ktoré sa používajú pred aj po, alebo len po hode kockami. A podľa toho, koľko z týchto kariet zahodíte, keď ovládate monštrum, takže ak zahodím jednu, robím si túto úroveň, ak zahodím dve, robím si túto, ak zahodím tri, túto úroveň danej schopnosti toho monštra. Takže keď hráč natrafí na monštrum, ovláda ho hráč po pravici. Poďme ďalej. Naozaj kopa kartónu, toto sa nám opakuje, takže rôzne vybavenie, na ktoré môžete natrafiť, to som už ukazoval, zadná predná strana, takže si ešte niektoré ukážeme, takáto helma, ktorá vám dá zdravie. Tá cena vľavo dole je kúpna cena a v zátvorke predajná cena, pokiaľ s týmto vybavením chcete potom obchodovať. Pozrieme si ešte nejaké rukavice, tak tie sa uplatnia aj pri ťažbe, dávajú vám život, teda zdravie a za predajná kúpna cena. Poďme ďalej, ďalší kartón, ďalší drak, ďalšia postava, to sa nám pekne opakuje. Naozaj toho kartónu je neúrekom. Máme tu teda ďalšie typy čižiem. Poďme sa pozrieť ďalej. Ďalšie karty. Opäť ten sáčok je trochu deravý. Tu vidíme karty, ktoré zase patria drakom. Vlastne Eutia je bájna zem, na ktorú útočia traja draci. To je Brasata, Mirezila a Faruga. Títo draci budú útočiť na všetkých hráčov v rôznych fázach tejto hry. Hráči sa proti týmto drakom budú brániť. Takže každý drak má vlastne vlastný balíček kariet, ktorými na týchto hráčov útočí. Napríklad vidíte ničivý útok. Hráč, ak sa chce tomuto útoku ubrániť, musí mať minimálne 3 tie schopnosti, tie karty schopnosti monštier so zlatou rukavicou, ktoré ste videli, inak stráca 4 životy a tak ďalej a tak ďalej. Každý drak má teda svoju farbu, svoje schopnosti, čo dokáže robiť. Dračí hnev, každý musí zahodiť 3 strieborné rukavice, 1 zlatú, inak získava 4 zranenia. Alebo kliatba, hrdina stráca jednu kartu schopnosti, ak ju nemá, okamžite umiera a tak ďalej. Takže vie to byť riadne tvrdé. Opäť úlohy, pokiaľ hráte s tou ťažšou verziou hry. Poďme ďalej, máme tu ešte ďalší balíček kariet. Opäť tu už vidíte teda drakov, ako sú vyobrazení. Faruga, koľko majú života, a to podľa počtu hráčov, koľko túto hru hráte. Takže pre 2, 3 a 4 hráčov vyberiete príslušného draka. Vidíte, že mu vlastne stúpa aj jeho život. Takisto Mirezil, silnejší drak, Brasa, ďalší. No a tu už vidíte jednotlivé monštra, na ktoré môžete natrafiť v hre. Pardon, toto sú ešte elementálovia, ktorých ste aj videli na tých miniatúrkach. Tuto, takže k ním prisluchajú aj karty. Takže elementálovia takisto útočia v určitých fázach hry. Tu vidíte ich schopnosti, pokiaľ hodia, a teda hráč, ktorý ich ovláda, v rozmedzi súčtu 2 kociek 1 a 4 utrží hrdina 1 zranenie, ak hodia 5 až 9, 2 zranenia, 10 a plus 3 zranenia, plus sa to dá samozrejme modifikovať ďalšími schopnosťami. Poďme sa pozrieť
na niektoré monštra, grizzly. Toto je ukazovateľ chaosu, ktoré ešte to monštrum môže používať. Gryf, jedovatý pavúk, ješterka, netopír, okrídený jaštier. Tento symbol označuje gar, čo je vlastne unikátny zdroj, ktorý môžu používať hrdinovia v tejto hre, aby prehodili svoje kocky alebo kocky súperov. Pokiaľ by ten hod bol príliš vysoký, pokiaľ sa jedná o útok proti ním, alebo nízky, ak útočia oni sami. Takže napríklad táto stínová šelma má aj 3 žetóny chaosu, jeden gár a spôsobuje takéto zranenia. Že naozaj vysoká variabilita, môžete si všimnúť rôzne kresby, ale ten boj samotný sa odohráva teda vždy hodom 2 kociek a modifikovaním tohto hodu ďalšími kartami a schopnosťami. Poďme ďalej, ďalší kartón a ďalší žetón draka, ďalší žetón postavy. Ďalšie tzv. Základné vybavenie, to ste už videli. Tieto žetóny sú multiplikátory pre reputáciu, na ktorú sa vlastne v tejto hre hrá. Opäť sa môžeme pozrieť na nejaké vybavenie. Toto už sú zvitky, ktoré sa používajú jednorázovo. Ďalej tu máme takéto, by som povedal, pomôcky. Je tu prázdny čierny kartón. Ďalej sú tu pravidlá k Pexesu. Áno, v tejto hre je zahrnuté aj Pexeso, takže si môžete zahrať potom s rôznymi žetónmi z tejto hry aj Pexeso s vašimi najmenšími. Potom je tu takáto doska utrpenia, ktorá sa používa spolu s kockou utrpenia. Tá sa používa voliteľne v hre, pokiaľ by vám naozaj padali na tých dvoch kockách, ktorými sa neustále hádže zlé výsledky, tak si môžete do hry vložiť túto mechaniku, ktorá vám to bude kompenzovať. A teda pri hode jednotky, dvojky alebo trojky dostávate niečo navyše. Ďalej tu máte takúto doštičku, ktorá ukazuje život draka. Takže podľa toho, s ktorým drakom bojujete, sa tu označí jeho život, ktorý postupne vlastne si odoberá, a takisto sa tam pokladajú žetóny toho hrdinu, aby ste videli, ako sa to vyvíja. Ďalej tu máme Errata, verzia 2.0, takže nejaké opravy pravidel, je to len jeden stručný list. Samotné kocky, ktoré som spomínal, takže každý hráč má 2 kocky vo svojej farbe, takže ako vidíte, 4 hráči plus tá kocka utrpenia. No a tu už máme, toto je taká zaujímavá vec, je možné si okrem Pexesa zahrať ešte ďalšiu odľahčenú minihru, ktorá sa nachádza zo zadnej strany týchto dvoch kartónov, takže to si takto jednoducho spojíte a môžete si zahrať takúto maličkú hru, minihru, ktorá má pravidlá na úplne poslednej strane, táto minihra na 28. strane, takže naozaj sa autori s tým vyhrali. Poďme sa ale pozrieť, k čomu primárne táto doska mala slúžiť. Toto je doska pre elementálov, kam sa položia teda karty. Takisto schopnosti tých monštier, ktoré ste videli so žltou a striebornou rukavicou. A tu vidíte základné monštra, ktoré sa tam takisto zamiešajú a položia. Ďalej tu máme dosku obchodníkov, takže obchodnícka doska, pokiaľ vstúpite na mape na poličko, kde je takáto dedina, kde sídlia kupci, tak si môžete nakúpiť to základné vybavenie hnedé, ktoré ste už videli. Šperky si môžete kúpiť u alchymistov, tie ešte ukážem. A vo veži drakobícov, nenapadá mi teraz správny slovenský preklad, bojovníkov s drakmi, sa dá nakúpiť takéto špeciálne fialové vybavenie. Okrem toho sa môžete pri návšteve týchto troch miest buď teda doliečiť, u kupcov je to 5 bodov zdravia, u alchymistov 8 a u drakobícov až 12. Môžete sa tam naučiť nové schopnosti, získať nejaké žetóny gáru, lektvary a podobne. A vidíte tu, že verzia základu je s takýmto čiernym drakom alebo psom a verzia s týmto pohárom je pre náročnejšiu, pokročilejšiu verziu. Ďalej tu máme
takýto priebeh počítadlo Qual opäť v základnej verzii. Tu vidíte, že hrá sa teda na reputáciu tých hrdinov v EUT. Každý si tu položí žetón hrdinu a postupne sa na tomto počítadle hýbu tie rôzne farby tých hrdinov. A tu vidíte počítadlo Qual, začínajú všetci v kostole, postupne ide kolo 2, 3, 4, nastáva útok elementálov zeme, kolo 6, 7, nastáva niečo ďalšie, útok prvého draka, ďalšieho, útok ďalšieho draka, ďalší elementálovia a posledný drak v 24. kole. Vy sa však môžete dohodnúť, že napríklad odohráte hru do 10. kola, kedy zaútočí Faruga na kostol a potom kto má najväčšiu reputáciu vyhral. Takže áno, táto hra nie je kooperatívna, je kompetitívna, hoci keď som ju prvýkrát videl, myslel som si, že pôjde o kooperatívnu hru, pri ktorej hrdinovia spoločnými silami pôjdu teda vyhrať alebo budú hrať proti hre. Nie je to tak. Síce sa v istých momentoch bránite spoločným útokom drakov, avšak získavate body napríklad aj za to, kto toho draka najviac zranil a podobne. Keď hrdina v tejto hre umrie, opäť sa vlastne objaví vyliečený, kňazi ho vyliečia v kostole a pokračuje. Samozrejme je tam nejaká, je tam nejaký malus, ktorý ten hráč utrží, takže nie je veľmi výhodné stále umierať a opäť základná a pokročilejšia verzia tejto hry. No a už sa dostávame k samotným dielikom mapy, ktoré majú teda takýto tvar, ako sme z týchto hier zvyknutí. Takže na zadnej strane vlastne sú tieto dieliky rozdelené do kapitol a znovu podľa počtu hráčov traja, dvaja si necháte v hre len príslušné dieliky z tej správnej strany, alebo z tej strany, na ktorej sa hrá. Tu vidíte rôzne terény, lesy, monštra, čo sa tam nachádzajú, jaskyne, teleporty a podobne. Z tých si vyskladáte krajinu. Ďalej tu vidíte, každý hráč, napríklad toto je pre žltého hráča, má takéto žetóny akcií, čiže bude sa hýbať vlastne utrácaním takýchto žetónov akcií, čiže môže urobiť buď za každým pohyb, alebo obchod, ťažba, boj. To si vyberá, ktorú z hornú alebo dolnú urobí. Ďalej takéto žetóny zranenia. A toto sú už samotné žetóny hrdinu, ktoré si ukladá na rôzne miesta v tejto hre. Takže napríklad jeden žetón toho hrdinu pôjde na toto počítadlo, kde bude ukazovať, kde sa nachádza v reputácii. Ďalšie si ešte ukážeme. Toto sa vlastne opakuje s rôznymi. Tu vidíte bažiny, zapoviezená krajina, opäť sú to teda rôzne kapitoly. Ono sa to naskladá vlastne v poradí. Tu vidíte tie spomínané žetóny Garu, ktorými sa dajú prehadzovať kocky vaše aj superové, čo je zaujímavá mechanika. Z tejto strany vidíte túto konkrétne napríklad drakobíci, alebo teda tí bojovníci s drakmi, kde sa dá nakupovať to najvzácnejšie vybavenie, hory, v ktorých môžete ťažiť a tak ďalej. Pokračujeme, ďalší kartón, ďalšie žetóny pre modrého hráča, opäť teda krajina. Takže nebudem to všetko opakovať, ono sa nám to pekne začína naozaj opakovať, takže preskočím, tých kartónov je tu, hovorím to síce piatýkrát, ale naozaj veľmi, veľmi veľa, takže to sa celkom zabavíte, kým to vylúpete. Peniaze som ukazoval pre červeného hráča znovu, hej, vidíte prvá kapitola hvôzd, tu sú kupci, hory, lesy, tu sa dá získať pri poboji s monštrom určitá odmena. Pokračuje biely hráč. Takže naozaj je toho dosť. No a dostávame sa k doskám hráčov. Takže je to pre maximálne 4 hráčov. Takže opäť vidíte pokročilejšiu verziu a základnú verziu. Takto vyzerá doska hráča. Takže tu sa bude učiť svoje schopnosti, začiatočný život. Tu si nastavíte nejaké maximálny život a aktuálny. Tu sú tie žetóny, ktorými označujete, akú akciu ste už vykonali. Takže keď jednu vykonáte, odoberiete si ju. Pokiaľ sa vám zvýši v danom kole nejaká akcia, posuniete ju na toto rezervné pole a všetky tri sa vám doplnia.
a v ďalšom kole môžete urobiť až 4 akcie, teda o jednu naviac. Pokiaľ je tu symbol takéhoto zámku, tak si nemôžete vlastne sem ukladať alebo učiť sa ďalšie schopnosti, pokiaľ nezaplatíte dve mince alebo neporazíte elementálo a podobne. Takže napríklad hrdinka AL začína so zdravím 5 a má schopnosť svietelný paprsek, takže bojuje svietelným paprskom alebo lúčom. Pokiaľ hodí kocky dvoma kockami v rozmedzi 3 až 5, spôsobí jedno zranenie, ak 6 až 9, 2 zranenia a 10 a plus 3 zranenia. Ďalej tu si ukladá žetóny Garu, ktoré vlastne, s ktorými sa dá prehadzovať kocka, vaša aj superva. A okrem toho, za každé použitie Garu, ak to použijete pre seba, tak si pridáte plus 2, ak to použijete u supera, odoberiete mu dve, alebo na hodnote súčtu tých kociek 2. Ďalej si tu môžete ukladať mince. Ako v klasickom RPG, kde si vyvíjate svoju postavu, si tu môžete ukladať rôzne vybavenie na hruď, na krk ako helma, na obutie, rukavice, rôzne šperky, do batohu, ďalšie vybavenie a tak podobne. Ďalší hrdina je Drál, takže vyššie, má vyššiu hodnotu života, s ktorou začína, sem ide štartovacia schopnosť. Vidíte, že to rozostavenie má trochu inak. Ďalej je tu takýto mák, Meldur a Keleja. No a dostávame sa, už ste si mysleli, že je koniec, ale nie, je tu ešte no dobrých 10 plátov s ďalšími žetónmi, takže naozaj to základné vybavenie, to som vám už ukazoval, sú tam rôzne rukavice, rôzne brnenia, helmy a tak ďalej. Potom je tuto špeciálne vybavenie zvitky, špeciálne vybavenie na boj s drakmi, to fialové, ktoré je exkluzívnejšie, naozaj tá cena je vyššia, na čo všetko sa dá použiť. Ešte vám ukážem niektoré šperky. Takže šperky majú toto pozadie, a keď si ich pozrieme spredu, tak vidíte, čo tieto šperky dokážu. Takže napríklad tento vám k hodu kockami pripočíta vždy 2 body. Kupujete ho za 5, predávate za 3. Rôzne ďalšie šperky. Tento sa ale dá použiť len mimo boja. Môžete sa doliečiť a podobne. No a v neposlednom rade sú tu takéto schopnosti, ktoré má každý hrdina iné. Takže napríklad Kelea, ktorú som ukazoval ako poslednú, tak tá si vlastne vyberie všetky tieto svoje schopnosti, ktoré jej patria. Zoradí si ich podľa tejto reputácie. No a v momente, takže vlastne idú od nuly reputácie až po naozaj vysoké čísla. Budete ich mať zoradené, dajme tomu teda, že by to začínalo nejak takto. Tak v momente, keď vlastne Keleja dosiahne reputáciu 15, môže sa naučiť schopnosť vytrvalosť. Takže túto schopnosť sa potom môže naučiť, keď navštívi napríklad kupcov, zaplatí 1 za naučenie a dá si to do priestoru s S-kom, takže od tejto chvíle bude mať Kele oštep a zároveň schopnosť vytrvalosť. Takže takto sa naozaj každý hrdina môže učiť úplne rôzne schopnosti, ktoré si vyberie, akým smerom sa rozhodne vydať. Meldur má ďalšie schopnosti, Drál, ja to otočím, takže čo všetko sa môžu naučiť. Je toho naozaj veľa, je to veľmi pekné. Poďme sa ešte pozrieť na tieto. Takže toto sú vlastne súroviny, ktoré takisto na tejto zadnej strane premiešate. A keď budete ťažiť, napríklad toto je konkrétne jaskyňa. Takže keď budete ťažiť v jaskyni, tak vlastne si náhodne vyberiete, čo ste vyťažili. Napríklad rubín, ktorý vám dá reputáciu. A prípadne ďalšie drahokamy. Takže v tej jaskyni sa toho skrýva naozaj dosť. Na jazerách môžete ťažiť niečo iné. Poďme sa pozrieť. Tam môžete nájsť napríklad perly, šperky. Vybral som si rovnaké, ale poďme sa pozrieť ešte na ďalší plát. Takže čo môžete nájsť ďalšie v jazerách? Zafíry, ktoré vám dajú reputáciu. Ďalej môžete nájsť v horách rudu, achat, prípadne šperky. Je toho hodne.
No a tu už je spomínané Pexeso, s ktorým sa autori naozaj vyhrali, takže keď vás už omrzí veľká hra, vylúpete si takéto Pexeso, zahráte si naozaj s peknými žetónikmi, s vašimi najmenšími toto Pexeso. Za mňa zatiaľ som nadšený, hru som nehral, videl som nejaké hry, ktoré hrali iní, videl som rozhovory a pôsobí to naozaj veľmi, veľmi pekne. Tá hra začala na platforme hithit.cz, čo je obdoba Kickstarteru v Čechách. Vlastne sa začala takýmto spôsobom, sa vlastne dostala do vydania. Momentálne sa chystá prepracovaná, vynovená verzia, to nie len po grafickej stránke, ale aj po hernej, na základe nejakej spätnej väzby, ktorú tento tím českých autorov zbieral. Sa chystá vynovená verzia, ktorá pôjde na Kickstarter. Momentálne už môžete na Kickstarteri, môžete sa zaregistrovať na stránke, kde keď sa Kickstarter spustí, budete mať 15% zľavu na kúpu tejto hry. Takže ak chcete naozaj podporiť lokálnych autorov, lokálny trh, tak sa pozrite po tejto fantasy RPG hre Legendy zemne Eutie. Za mňa veľký palec hore zatiaľ ako prvý dojem a teším sa, že si túto hru zahráme a dúfam, že vám prinesieme o nej aj ďalšie videá. Majte sa zatiaľ pekne a dovidenia.